Výstava 3D Expo sa konala súčasne s ďalšími výstavami. Počet vystavovateľov bol rovnaký, alebo podľa môjho dojmu možno o niečo menší ako minulý rok, ťažko povedať, ale vo vnútri to mali celkom pekne usporiadané. Tak sa poďme spolu pozrieť na to, čo bolo vo vnútri. Spoločnosť Kotu mala na svojom stánku celkom veľké množstvo vzoriek, podobne ako iné spoločnosti, čo je ozaj fajn. Za pozornosť určite stojí aj táto tlačiareň Zortrax M200+, s rozlíšením 1,5 mikrometra a výškou vrstvy 90 mikrometrov, čo je super. No a samozrejme takéto stereolitografické tlačiarne dokážu vytlačiť o mnoho väčšie detaily. Spoločnosť Henlich má vo svojom portfóliu veľké množstvo produktov a jednou skupinou sú náhradné diely na 3D tlačiarne a podobné zariadenia. Spoločnosť MCAE mala na stánku niekoľko tlačiarní MakerBot a jednou, ktorá stojí za pozornosť, je MakerBot Replikator Z18, čo je tlačiareň určená na tlač veľkých objektov, ale určite si pozrite aj MakerBot Method. Pre kutilov a rôznych makerov je tu celkom šikovná 3D tlačiareň Creal Cube od spoločnosti 3D Arena, ktorá vychádza z RebRap projektu a je možné ho ľahko prispôsobiť podľa svojich predstav. Spoločnosť Elvira zo skupenia ABC 3D mala na svojom stánku veľké množstvo 3D tlačiarní rôznych technológií tlače. Taktiež mali vystavené veľké množstvo vytlačených 3D modelov, čo je ozaj veľmi inšpirujúce. 3D tlačov súvisí aj 3D skenovanie, čo na tomto stánku nemohlo chýbať. Taktiež ste tu mohli nájsť známu 3D tlačiareň Finder, ktorá je za veľmi výbornú cenu, a taktiež ďalšie celku zaujímavé modely 3D tlačiarne. Za zmienku určite stojí táto vcelku veľká priemyselná 3D tlačiareň Factory 2.0 od spoločnosti Omni 3D, ktorej môžete vytlačiť až polmetrové objekty. To je super. Spoločnosť Filamentum predstavila k ich CPE materiálu ďalších 12 farieb, čo je vlastne modifikovaná verzia PETG materiálu, a určite zaujímavým je aj vinylový filament. Spoločnosť Technotrade predstavila dve kancelárske 3D tlačiarne, ktoré sú uzavreté a majú HEPA filter, čo je fakt super. Na stánku Materiál Pro 3D sme okrem veľkého množstva rôznych materiálov pre 3D tlač mohli vidieť aj fotopolimérovú LCD 3D tlačiareň od výrobcu Fotocentric. Spoločnosť Warmego uviedla najrychlejšiu 3D tlačiareň na svete s použitím technológie UDP, ktorá dosahuje až rýchlosť 1200 mm za hodinu. Jedná sa o 3D tlačiareň /UDP, od výrobcu Unis. Stánok Prusa Research bol jeden z najväčších a mohli sme na ňom vidieť tiež niekoľko zaujímavých noviniek. Jednou z nich je open sourceová 3D tlačiareň SL1, ktorá je založená na technológii MSLA s použitím LCD panela s vysokým rozlíšením a UV LED. Ďalšou novinkou je jednotka MMU2, čo je vlastne nadstavba Original Prusa i3 3D tlačiarni pre 5-farebnú 3D tlač. Jednu takúto MMU2 jednotku som si zakúpil, takže v ďalších videách uvidíte podrobnejšie, ako takáto viacfarebná 3D tlač funguje. Hehehe.
výstavka bola ozaj pestrá a výhodou bolo, že väčšinu vytlačených 3D modelov sme si mohli ohmatať alebo pozrieť dôkladne zblízka. Prúša Research vyhrala v súboji 3D tlačiarni prvé miesto, za čo im gratulujem. U spoločnosti Sea Engineering sme mohli vidieť veľkoobjemovú 3D tlačiareň X400 od spoločnosti German Reprap, ktorá je určená pre veľkoformátovú priemyselnú 3D tlač. Avšak na prvý pohľad bolo zaujímavé jedinečné multinástrojové zariadenie Z-Morph, ktoré sa dokáže premeniť na 3D tlačiareň, CNC, laserovú gravírovačku a podobne. A uvedený Z-Morph VX získal tretie miesto v súboji 3D tlačiarní. Na stánku 3Lab sme mohli vidieť veľmi rýchlu deltovú 3D tlačiareň s názvom 3Lab Delta Q. Stánok spoločnosti PetMat bol zaujímavý tým, že sme tu mohli vidieť zavesené 3D vytlačené modely anilov, ktoré boli zavesené nad ulicou Vindžichovie Hradci. Títo anieli boli vytlačení z recyklovaného PET materiálu, ktorá táto spoločnosť vyrába. Podrobnejšie informácie nájdete v popise videa. Spoločnosť EcoMB sa zaoberá spracovaním odpadu, ktorý premieňajú na takéto drobné časti, z ktorých sa opätovne dajú vyrobiť rôzne plastové predmety. Toto je len nezatvrdnutý materiál počas nastavovania stroja. A z recyklovaného plastového materiálu vyrábajú filament, čo je ozaj perfektné. Za tento nápad ich ozaj chválim. Jeden z najväčších stánkov patril spoločnosti Conquest Entertainment, ktorá tu prezentovala rezačku polystyrenu Vision Cutter 1060. Spoločnosť taktiež predáva náhradné diely na 3D tlačiarni. Ďalej sme tu mohli vidieť 3D Simo, čo je vlastne kit 3D pera, ktoré si môžete sami poskladať. Pomocou neho sa dajú pri dobrej fantázii vytvoriť takéto krásne objekty, ako napríklad tento vydarený strom z Avataru. Keďže sa táto firma zaoberá oblasťou zábavy, tak tu nemohol chýbať kútik pre mladých hráčov. Značka EDM 3D patrí spoločnosti NC Computers, ktorá má vo svojom portfóliu veľké množstvo 3D tlačiarní a práve táto Rise 3D Pro 2 vyhrala druhé miesto v súboji 3D tlačiarní. Ďalšou značkou spoločnosti NC Computers sú 3D tlačiarne Felix Printers, ktoré sú vcelku populárne vďaka ich pevnej konštrukcii, precíznemu mechanickému spracovaniu a veľmi dobrej cene. Na stánku Filament PM sme si mohli pozrieť vytlačené 3D modely z materiálov, ktoré táto firma vyrába. Vo svojom portfóliu ich majú veľmi veľké množstvo a neustále ich pridávajú.
naposledy predstavili veľmi pekné farby z materiálu PETG. Veľmi ma teší, že ste si toto video pozreli až do konca a dúfam, že o rok sa uvidíme na ďalšom 3D Expo. Ahojte.